Marcelino a so mnou je tu aj Maťo. Čaute. No takže pokračujeme a vlastne budeme natáčať odznova The Binding of Isaac. Teraz vám poviem jednu informáciu. Loki už so mnou nebude natáčať. Je to z toho dôvodu, lebo proste sme sa pohádali, tak možno so mnou bude natáčať túto Maťo. Áno. Tak teraz budeme natáčať The Binding of Isaac, teraz tak seká mierne, ale teraz spolu vlastne voláme, on má zdieľanie obrazovky, aby ma videl. Áno. A dlho nebolo video, lebo vlastne som nemal natáčať s kým a mne sa ani nechcelo poriadne natáčať, tak teraz aspoň budeme. No, takže ďakujeme, že máme už, sa mi zdá, že 8 odberateľov a som rád, že ich máme, tak sme dali ďakovné video The Walking Dead sme natáčali, ale nedá sa nám to vlastne uploadnúť, tak sme to nenatočili. Ale bude na 100% špeciál. Presne. Tak. Môžeš komentovať, keď chceš aj ty, aby zás nepísali, že teraz aspoň budete mať vykúpenie, lebo nebudem hovoriť len ja, ale bude hovoriť aj túto Maťo. Mal by si to trošku stíšiť, lebo ma to docela ho. Hej, ak ste ma tu teraz nepočuli, tak prepáčte. Si to len stíšim. Tak, teraz by ste ma mali počuť celkom fajn. Au. Chvíľkou som hral ten The Binding of Isaac a môžete vidieť, že som sa aspoň troška zlepšil. Keď som nahrával prvé video, tak som to asi hneď stiahol. Tak, a čo to máme? Máme Brad Bobby, ale toho nechceme. Sice nám dá taký damage up, ale tak toho nedáme. A máme nohu. Jej, super. A teraz na nás nemajú. Ukážeme vám, čo to vlastne robí. Tak, je to dobrá vec. A Little Steel. Pozrite, vidíte, čo to robí? Takto to na neho bude skákať. Takýto istý aj jeden taký boss. Ten, čo za ním lieta, za tým veľkým, tak toho môžeme dostať. Nie to Little Steel, tak sa volá. To je dobre, keď ho dostaneme. No, on bude mať navádzané strely. On bude náš vlastne brat, akoby, alebo tak, familia. Čo budeme robiť v tomto budeme snažiť ísť až na mamu. Čo sa nám, pochybujem, že sa nám to podarí. Máme Steve a pozri, čo robí on. On má strely, ktoré možno majú najväčší dosah, aký je v tejto hre. A má ich navádzané, takže oni budú lietať za tým nepriateľom. To je vynikajúce, pozrieme sa, čo je. A dostal hobienko! No tak ideme. Možno to bude vo videu dosť lagovať, ale tak prepáčte. Je to tým, že celkom dosť náročné na ten počítač. Teraz my vlastne skypujeme, mám zdieľanie obrazovky a mám to na najväčšom bode, a teda na najväčšom, aby to bolo najviac na obraze. Môžete vidieť, jak zatáčajú za nimi tie strely. Au. A vidíte aj nohu, jak funguje. Som aj na tú nohu zabudol. Teraz ti pomôžem. Je kľúč! Poď do zlatej miestnosti. Ideme do zlatej miestnosti a som zvedavý, čo dostaneme. Uzatvárajte zásky! Čo si myslíš, že dostaneme? To najlepšie Flintstone. Takže Brimstone. A nedostali sme Brimstone, dostali sme takú vec, že naše bomby budú silnejšie. Zoberiem, alebo... Počkajme. Takže si počkáme a potom to relogneme.
Ty na to potom myslí, Maťo. Čo? Že potom na to myslí, na to nezabudni. My sme dostali Brimstone, tak vám to ukážem. Ale my to budeme volať, že Flintstone, tak. My sme rebeli. Jo. Ideme na bossa. Ne. A je to Pin. Minulom dieli ste mohli vidieť, že ma Pin zabil. Ale už to je minulosťou. Pin je najzí. Teraz noha. Nepomohol. Teraz, ak nám neubere žiadny život, tak môžeme získať diabolskú miestnosť. Tam môže byť náš Brimstone. A.k.a. A možno sa naše meno Lokiman zmení a bude to nejak inak. My to nejak vymyslíme. Ozaj, vieš, jak sa premenováva? Či vieš, jak sa premenovávajú na Gmaili. Že by sme to pár menovali. Točíme možno ďalší diel aj z Castle Crasher. Presne. Jo, nám pomohla a máme diabolskú miestnosť. Yes. Potom pôjdeš ešte do zlatej. Hej, modlíme sa. Flintstone! Ojojoj, áno. Jo, máme Flintstone. Ešte vidieť, že to je... Áno, ideme a uvidíte, aké to je silné. To je jaké brutálne. Prvýkrát to vidím Flintstone. No daj späť. A dostaneme. Čo je? To nám dáva na miestnosť takéto bomby. Ale je to podľa mňa na prd, lebo sa to nabíja raz za jeden ten room, alebo nazvite si to, ak chcete. Keď sa nám nabije ešte raz tá naša D6, sa volá tá kocka, tak budeme to ešte raz relogneme. Ešte vidíš, že Brimstone je na stranu. Toto je zatiaľ najsilnejšie veci, čo som mal, takže sa možno máme dostaneme. Snad uploadneme. Možno, že si to prejde. Boss. A je to last. A my sme na lasta moc pomalí. Musíš sa šiť okolo jedného. Ja viem, ale on nás asi zabije. Ona zabije. Ona zabije. Nevadí. Tak, mohli ste vidieť vynikajúce veci, čo sme dosiahli. Dáme možno po tomto ešte jeden diel. Tak zatiaľ čaute. A hojte.